Erich Weiss, narodený 24. marca 1874 v Budapešti. Bol synom židovského rabína, ktorý emigroval z Maďarska do Spojených štátov, keď mu boli 4 a usadil sa v meste Appleton v štáte Wisconsin. Jeho láska k Amerike bola taká veľká, že za svoje rodisko vždy označoval Appleton vo Wisconsine. Čaute a vitajte pri ďalšej historickej osobnosti. Tentokrát sa pozrieme na jedného z najznámejších kúzelníkov, Harryho Houdiniho. Harrych sa do Appletonu presťahoval spolu s matkou Ceciliou a 4 bratmi a pripojil sa tam k svojmu otcovi, ktorý sa stal rabínom malej reformovanej kongregácie. Hoci bol Hermann Mayer Weiss vzdelaný muž, nebol predurčený na úspech v Amerike. Jeho celoživotný boj o zabezpečenie rodiny sa nechal trvalý dojem na jeho synovi Ehrim, ktorý bol od útleho veku nútený pracovať, aby si pomohol vystačiť s peniazmi. Napriek tomu chlapca lákalo vystupovanie a debutoval v cirkuse v susedstve ako 9-ročný hrazdový artista Erich Prinz Stuchu. V roku 1887 po sérii neúspešných rabínovských vymenovaní na stredozápade vzal Hermann Mayer Weiss mladého Ericha za sebou do New Yorku, kde žili v penzióne a našli prácu, akú mohli. Keď Erich nepracoval, vynikal v športe, najmä v plávaní, boxe a behu, čím si rozvíjal prirodzené atletické nadanie, ktoré mal v budúcnosti zásadný vplyv na jeho činnosť. Záujem o kúzla ho ale neopustil a tak sa v roku 1891 spojil s priateľom Jacobom Hammonom v skupine, ktorú nazvali Bratia Houdiniovci. Po smrti otca, ktorý mal ťažkú životnú situáciu, opustil 18-ročný Erich v roku 1892 matku a bratov v New Yorku a vydal sa na cestu. O rok neskôr vystupovali na Midway of the Remarkable 1893 World's Columbia Exposition v Chicago. Bratia Houdiniovci vystupovali so svojím predstavením, nenápadnou zbierkou kartových a iných kuzelnických trikov v múzeách a malých divadlách na severe štátu New York a na stredozápade. Tu si môžeme spomenúť jeden z jeho trikov, a to tzv. Trik so škálovaním kariet, čo bol jedným z jeho obľúbených kúskov na stretnutiach kúzelníkov. A bolo to preskakovanie kariet bumerangovým spôsobom a ich obratné chytanie. Houdini sa stal charakteristickým prvkom a za svoju zručnosť získal veľké uznanie. Dva z jeho najlepších kúskov boli chytenie karty v balíčku a prestrihnutie karty vo vzduchu nožnicami. V príhode držal Houdini kartu medzi ukazovákom a prostredníkom pravej ruky, pričom karta bola otočená dovnútra v pravom uhle k dlani. Keď sa karta zlomí dopredu, poletí vzduchom. Táto technika je krátky hod kombinovaný s rýchlym roztočením, ktoré kartu vráti späť do ruky bez ohľadu na to, ako ďaleko doletela. Na dosiahnutie vhodnej rotácie sa špička ukazováka presunie k vonkajšiemu pravému rohu karty a pritlačí sa k rohu. Palec nahradí ukazovák a pritlačí kartu k druhému prstu. Houdini dokázal nielen škálovať karty, dokázal to urobiť aj s balíčkom kariet. Na tento účel držal balíček kariet krížom v ľavej ruke, palec pozdĺž ľavej strany, prsty na pravej strane. Pravou rukou bumerangovo uchopí jednu kartu a potom ju hodí priamo z balíčka smerom nahor. Táto technika umožnila Houdinimu otvoriť balíček ako knihu, pričom zároveň vystrčil medzeru smerom k vracajúcej sa karte. Navyše, Houdini dokázal hodiť kartu a potom ju prestrihnúť tak, že vzal nožnice do tej istej ruky. Za predpokladu, že pravou rukou kartu vyškriabe, nožnice môže mať voľne položené a mierne otvorené v ľavej ruke. Čím väčšie nožnice, tým lepšie, pretože sa ľahšie uchopia a poskytujú väčší priestor na prijatie karty spolu s väčšou plochou na strihanie. Čepele sú otvorené, zdvihnuté priamo na otáčajúcu sa kartu a rýchlo zovreté k sebe, v
okamihu, keď sa medzi ním zacvakne. Veľké nožnice zvyšujú efekt, vyzerajú ťažšie na manipuláciu a sú lepšie viditeľné z publika. V roku 1894 nahradil Jacoba Erichov mladší brat Dash, ale nie na dlho. V tom istom roku, teda keď mu bolo 19, začal Erich svoju kariéru profesionálneho kúzelníka a premenoval sa na Harryho Houdiniho, pričom prvé meno bolo odvodené od jeho detskej prezývky Harry a posledné bolo poctou veľkému francúzskému kúzelníkovi Jeanovi Eugénovi Robertovi Houdinovi. Toho leta sa Harry zoznámil s kolegyňou z divadla, drobnou 18-ročnou dievčinou z Brooklynu menom Wilhelmina Beatrice Ranrová a oženil sa s ňou. Bess, ako ju volali ostatní a taktiež sám Houdini, sa stala Harryho asistentkou a s bratov Houdiniovcov sa stali jednoducho Houdiniovci. V tom istom roku predviedli trik s názvom Metamorfóza. Hoci túto ilúziu predvádzali aj iní kúzelníci, práve použitie muža a ženy ju urobilo takou úspešnou. Práve vďaka tomuto triku získali Houdiniovci v roku 1895 prvé veľké turné s cirkusom Welsh Brothers. Pri tomto triku mal Houdini ruky spútané za chrbtom, keď bol umiestnený vo veľkom vaku, ktorý bol zaviazaný uzlom. Potom bol umiestnený do veľkej škatule, ktorá bola uzamknutá a zaviazaná. Krabica sa potom umiestnila do skrine. Bess potom zatiahla záves a trikrát zatlieskala. Pri treťom tlesknutí by Houdini sám zatiahol záves a Bess by bola preč. Keď sa skrinka otvorí, je Bess vo vnútri vrecka s neporušenými uzlami a pečaťami a s rukami zaistenými presne takým istým spôsobom ako jej manžel. Odpoveď na tento trik sa začína s viazaním Houdiniho zápestí. Bol expertom na uvoľňovanie sa z povrazov a lán, najmä tých, ktorých sa uzly dali neskôr vysunúť a utiahnuť. Jednoducho sa uvoľňoval z povrazov, keď sa mu nad hlavou dvíhalo vrece. Diváci to nemohli vidieť, pretože ruky mal zámerne zviazané za chrbtom. Povraz používaný na upevnenie samotného vreca viedol cez radkovových očiek okolo horného okraja vreca, takže povraz bol vnútri aj zvonka vreca. Houdini mu stačilo potiahnuť za lano znútra vreca, aby sa otvorilo. Škatuľa alebo kufor bol nadrozmerný, čo umožňovalo väčšiu voľnosť pohybu. Mal zadný panel otvárajúci sa dovnútra s uvoľňovačom na vnútornej strane. Keď sa Houdini uvoľnil z lana aj z vreca, počkal, kým sa spustí opona. Keď spadla, jednoducho použil uvoľňovač a panel pasce, aby opustil škatuľu. Na rozdiel od domnienky divákov, to bol sám Houdini, kto tlieskal, pretože Bessie sa dostala dovnútra škatule cez otvorený zadný panel. Potom sa spoza opony objavil Harry. Keď otvoril záves, Bessie už bola vo vnútri škatule. Keď sa ocitla vnútri, zatvorila panel, vklzla do pút na zápestie, ktoré Harry nechal voľné a natiahla na seba vreca. Vo vnútri vreca použila systém vnútorných slučiek, aby utiahla uzol hornej časti vreca. Všetku túto prácu vykonávala, kým Harry prechádzal pohyby pri odomykaní schránky. Po každom príchode do nového mesta ponúkol Houdini $100 každému, tomu poskytol puta, z ktorých nemohol uniknúť, vrátane miestnej polície. Nikdy nemusel ale zaplatiť týchto $100, pretože jeho ľahké úteky mu poskytli vynikajúcu reklamu a rýchlo sa stal hlavným hosťom, ktorý hrával vo veľkých mestách po celej krajine. Pozorovatelia po celej krajine sa schádzali, aby videli Houdiniho. Keď prišiel do mesta, boli očarení jeho schopnosťou zdanlivo uniknúť akémukoľvek obmedzeniu. Podľa knihy New Ideas in Magic, teda Nové nápady v kúzlení, ktorá vyšla v roku 1902, je tajomstvo úspešného kúzla s putami viacero sád kľúčov. Mať celú sadu 45 kľúčov by umožnilo cestujúcim kúzelníkom najväčší úspech. Pri vstupe do nového mesta by kúzelný preskúmal putá, ktoré používa miestna polícia, ako aj všetky špeciálne putá, a kľúče by ukryl niekde na svojej osobe.
Ukrytie kľúčov bolo jednoduché pri bežnom javiskovom vystúpení, pretože čas často neumožňoval dôkladné hľadanie. Práve ako kráľ Púd sa Houdini prvýkrát preslávil v prvých rokoch 20. storočia. Na začiatku svojej kariéry jednoducho ukrýval kľúče v tajných vreckách alebo vo vrecku privemnenom na nohe. Ako rástli jeho schopnosti a popularita. Houdini vynašiel a používal opasok z pružnej ocele, ktorý obsahoval špeciálne priehradky v dvojitej stene. Vnútorný pás sa pohyboval na malých guľočkových ložiskách, ktoré sa mohli otáčať tlakom Houdiniho ruky. Tým sa vyriešil najväčší problém pri práci s putami – dostupnosť. Vďaka tomuto opasku mohol mať Houdini prístup k akémukoľvek nástroju, ktorý potreboval, len ľahkým pohybom ruky. Houdini privítal všetky čudácké putá, aj keď nemal nástroj na ich odomknutie. Na dokončenie aktu Houdini trval na tom, aby si kľúč vyskúšal a uistil sa, že funguje. Pritom by dovolil svojmu asistentovi pozrieť sa na kľúč. Tento asistent by vymenil skutočný kľúč za podobne vyzerajúci kľúč z Houdiniho zbierky, ktorú mal uloženú za javiskom. Asistent odovzdal pravý kľúč Houdinimu, ktorý falošný kľúč vrátil majiteľovi puta. Ten by sa potom pomocou vlastného kľúča pozorovateľa vyslobodil z ťažkých pút. Niektoré putá, nazývané aj skokové putá alebo jump cuffs, sa dali otvoriť jednoduchou výmenou ich silnej vnútornej pružiny za slabú pružinu. Tieto putá by prešli kontrolou a mohli sa otvoriť potiahnutím za zápestie. Používali sa pri skoku z mosta do rieky pred veľkým davom ľudí. Tieto putá sa otvorili okamžite po dopade do vody, čo Houdinim umožnilo výjsť na hladinu oslobodený od nich. Ďalší jeho systém spočíval v tom, že mal zápestia spútané 4 alebo 5 pármi pút. Tento cudzí pár bol umiestnený nižšie, kde boli jeho predlaktia oveľa hrubšie ako zápestia. Odtiaľto si po odomknutí párov pod sebou jednoducho zošmykol putá. Houdini si poradil aj s ťažkými putami tak, že ich použil ako spojovacie články v reťazi troch pút. Jedno zápestie má umiestnené za krkom s pripojeným putom vysiacim smerom nadol. Cudzie puta by sa s ním spojili, potom by sa uzamkli k ďalšiemu, ktoré by sa zasa uzamklo okolo druhého zápestia. Stačilo odomknúť bežné páry a prostredný pár by sa uvoľnil. Svoju povesť uprchlíka z väzenia si získal počas vystúpení v rôznych mestách Spojených štátov. Počas pobytu v Európe navštívil Scotland Yard a utiekol z predpísaných pút, ktoré mu na zápestie nasadil sám superintendant. Utiekol takým rýchlym a prekvapivým spôsobom, že superintendant bol ohromený. Jeho spisy obsahujú stovky listov od policajných náčelníkov, ktoré potvrdzujú, že úteky boli skutočné. V roku 1904 sa Houdini predstavil hlavnému policajnému veliteľovi, aby mu počas týždňa zorganizoval súkromné vystúpenie. Ten ho však nečakane požiadal, aby si vyskúšal, čo dokáže hneď na mieste. Odviedli ho do cely a vyzliekli mu šaty, ktoré boli umiestnené do susednej cely, ktorá bola následne trikrát zamknutá. Jeho celu dôkladne prehľadali a dvere trikrát zamkli. Na Houdiniho žiadosť boli zamknuté aj všetky cely na chodbe a železná brána na úpätí schodov bola zabezpečená 7-pákovým zámkom. Na prekvapenie všetkých prítomných sa k ním Houdini pripojil na dolnej chodbe len 5 minút po zamknutí. Za tento krátky čas sa dostal z cely, otvoril ďalšiu celu, aby si vzal oblečenie, odomkol všetky zvyšné cely a prerazil zamknutú železnú bránu. Za tento čin dostal certifikát podpísaný hlavným policajtom ako svedkom tejto úžasnej udalosti. Houdini vykonával podobné úniky po celom svete. V Liverpoole sa oslobodil z troch párov pút, odomkol dvere svoje cely a dvere všetkých ostatných ciel v miestnom väzení. Vo Washingtone utiekol z väznice Murder's Row, kde otvoril dvere 8 ďalších ciel a premiešal väzňov tak, že každý sa ocitol v inej cele. V bostonskej miestnej väznici sa Houdinimu podarilo uniknúť z pút a quest cely, preliesť väzenskú stenu a dostať sa k telefónu vzdialenému pol míle, odkiaľ zatelefonoval do zrodcovej väznice a to všetko stihol za 20 minút. Keď to bolo možné,
Woody navštívil väzenskú celu, aby otestoval zámok svojim kľúčom. Keď už mal kľúč nakrátko v svojich rukách, mohol si z neho niekedy urobiť voskový odliatok pomocou malej škatuľky naplnenej voskom, ktorú držal v dlani. Z tohto odtlačku mohol neskôr vyrobiť duplikát kľúča. Niekedy dostal hlavný kľúč, ktorý sa hodil na všetky cely v bloku. Po vytvorení duplikátu tohto kľúča mohol Houdini rýchlo otvoriť množstvo buniek. Bolo však potrebné schovať kľúče. Jeden z jeho systémov spočíval v tom, že si kľúč ukryl do svojich strapatých vlasov pomocou lepiaceho vosku. Ďalšou metódou bolo upevnenie kľúča pod nárt pomocou lepiacej pásky. Niekedy mohol Harry kľúč prilepiť žuvačkou pod väzenskú lavicu alebo dokonca pod samotným zámkom, keď predstieral, že ho chce naposledy preskúmať. Houdini mal aj papuče s dutým podpätkom, ktoré sa otvárali stlačením skrytej západky. Kľúč s háčikom bola ďalšia pomôcka, ktorú Houdini používal, pričom kľúč jednoducho zavesil na chrbát niekoho a po preskúmaní ho získal späť. Houdini mal vždy poslednú možnosť. Raz prestrčil ruky cez mreže a športovo si podal ruky, aby uznal svoju porážku. Bol to však jeho priateľ, ktorý mal na ruke prsteň s pružinovou sponou. Počas podávania rúk vytiehol zo spony kľúč a utiekol. Pri inej príležitosti sa do celý ponáhľala jeho manželka a dala Houdini mu dlhý bosk na rozlúčku. Kľúč bol takto ukrytý v jej ústach. Ďalším známym trikom bol útek z kazajky. Tento únik sa začal ako výzva polície, keď Houdini predvádzal svoje slavné číslo s putami. Predpisová kazajka je vyrobená z ťažkého plátna, vystužená kožou s golierom, manžetami a rôznymi popruhmi. Manžety neumožňujú voľné ruky, ale pripomínajú podlhovasté vrecia zakončené koženými remienkami, ktoré sa obtáčajú okolo tela. Jeho účelom je spútavať najsilnejších a najnásilnejších zločincov alebo nepričetných ľudí. Od chvíle, keď si Houdini obliekol kazajku, bolo jeho cieľom získať voľnosť uchopením čo najväčšieho množstva voľnej látky. Najdôležitejšie bolo umiestnenie jeho rúk. Houdini ruky prekrížil, nie zložil. To mu umožňovalo pracovať rukami nad hlavou, najprv hornou časťou paže. Ak by však bol nútený ruky prekrížiť, mohol si vyklbiť jedno alebo obe ramena, aby si zabezpečil voľnosť potrebnú na útek. Po uvoľnení ruky sa dostali pred telo, takže sa zubami dali rozopnúť pracky rukávou. Potom sa rukami, ktoré pracovali pod plátnom, odopli pracky na krku a na tele. Nakoniec Houdini odstránil kazajku z rúk a tela tak, že stúpil na konce rukávov a potiahol ich smerom nahor a dozadu. V roku 1909 Houdiniho fascinovalo letectvo. Kúpil si teda francúzsky dvojplošník Voisin za $5,000 a najal si mechanika Antonia Brassaca na plný úväzok. Voisin bol postavený špeciálne pre Houdiniho v roku 1909. Vážil 1350 kg aj s Houdinim na palube. 800 vrtuľa bola za pilotom. Lietadlo pripomínalo zväčšenú motorovú verziu krabicových drakov. Nakoniec sa Houdinimu 18. marca 1910 skoro ráno podarilo uskutočniť 3 lety. Posledný z týchto bol najdlhší a za 3,5 minúty prekonal vzdialenosť 2 míľ a dosiahol výšku 100 metrov. Pri rozhovore po tomto lete Houdini povedal: "Keď som prvýkrát vystúpil, chvíľu som si myslel, že som na strome. A potom som vedel, že lietam. Zvláštne bolo, že hneď ako som sa zniesol, všetko napätie a námaha ma opustili. Len čo som bol hore, všetky svaly sa uvoľnili a ja som si sadol a cítil som ľahkosť." 21. marca rovnakého roku Houdini uskutočnil oveľa dlhší let, ktorý preletel viac ako 3,5 míle. Pred davom asi 100 alebo 120 divákov. Týmto letom sa Houdini stal prvým človekom, ktorý preletel nad austrálskym územím, keď letel na Diggers Rest vo Viktórii, severne od Melbourne. Pritom absolvoval let dlhý približne 6 míľ za 7 minút a 31 sekúnd.
Tento čas letu nielenže prekonal Houdiniho predchádzajúce časy, ale vytvoril aj austrálsky rekord. Po svojom austrálskom turné Houdini uložil Voisin do skladu v Anglicku. Hoci oznámil, že ho použije na lietanie z mesta do mesta počas svojho ďalšieho turné, Houdini už nikdy nelietal. V roku 1912 dosiahol vrchol svojho umenia, čínsku mučiacu celu s vodou, ktorá sa stala charakteristickým znakom jeho kariéry. Houdini bol v nej zavesený za nohy a spustený dolu hlavou do zamknutej sklenenej skrine naplnenej vodou, pričom musel zadržať dých na viac ako 3 minúty, aby unikol. Toto predstavenie bolo také odvážne a páčilo sa publiku, že zostalo súčasťou jeho vystúpenia až do jeho smrti. A týmto sa dostávame k jeho úniku z boxov. Útek z podvodného boxu. Pri úteku z tejto podvodnej škatule sa použila škatula pripomínajúca obalový kufor so 4 doskami na každej strane a plochým vekom pribitým na miesto. Keď bol Houdini vnútri, škatuľa mala aj vzduchové otvory, ktoré slúžili na dvojaký účel. Umožňovali dýchanie vzduchu, ak by to bolo potrebné, a zároveň umožňovali vniknutie vody do škatule, aby sa rýchlo ponorila do vody. Spodné dve dosky neboli pribité k bokom škatule. Všetky viditeľné klince slúžili na prezentáciu. Namiesto toho bola spodná doska pripevnená cez skryté pánty, čím vznikli akési padacie dvere, ktoré sa otvárali dovnútra a umožňovali Houdinimu únik cez dno. Aby horná doska prešla kontrolou, mala dve automatické západky, ktoré zapadali do drážok na okraji hornej dosky. Spoj bol skrytý, ale umožňoval Houdinimu uvoľniť padacie dvere. Vzduchové otvory mu umožnili uchopenie prstom a po výjdení z krabice dokázal pascu vytiahnuť von, pričom západky pružili späť na svoje miesto. Schránka výzvy. Tento trik využíval druh, ktorý mohol vyzývateľ upraviť alebo zmeniť, ako napríklad vysúvacia krabica. Harry mohol škatuľu s vnútornou výstuhou použiť na javisku divadla, kde ju mohol zvonku vrátiť na miesto. Na tento účel mal výstuhu pripevnenú k boxu s skrutkami zvonka aj znútra. Aby tento trik fungoval, skrutky na vnútornej strane boli dlhšie, zatiaľ čo vonkajšie boli krátke a nedosiahli na výstuhu. Keď Houdini odstranil dlhšie skrutky, dokázal ortézu uvoľniť. Po otvorení pasce mohol Houdini vymeniť dvere pasce pomocou dlhých skrutiek a na vyplnenie dier použil krátke skrutky. Železná krabica. Táto uniková schránka je vyrobená z pevného železa, ktoré je rohy a boky sú znitované, so železným krytom, ktorý sa na škatuľu nasadí. Samotná škatuľa sa nezamyká a obsahuje vetracie otvory na hornej strane, ako aj veľký otvor na každej strane škatule a jej krytu. Na upevnenie škatule sa používajú 4 skrutky cez otvory na bokoch. K týmto skrutkám sa pripevnia visiace zámky a škatuľa sa vystaví tak, aby si ju mohli všetci pozrieť. Houdini potom vstúpi do nej a zakrie sa skriňou. O niekoľko minút neskôr sa objaví vedľa škatule, visiace zámky a skrutky sú stále na svojom mieste. Kľúč k tomuto triku sa nachádza v kryte škatule. Hlavy skrutiek musia smerovať dovnútra, aby sa zámky dali pripevniť zvonku. Keď sa kryt nasadí, skrutky sa vtiahnú dovnútra, aby mohli prejsť, a po nasadení krytu sa zdanlivo opäť pripevnia. Namiesto toho Houdini použil falošné skrutky, ktoré majú hlavy a dajú sa ľahko odskrutkovať. Sú vyrobené z dvoch častí teda. Falošné skrutky jednoducho odskrutkoval a vytlačil ich spodné konce. Reťaz vo vnútri škatule sa používali na to, aby visiace zámky nespadli na zem. Na výmenu skrutiek by Houdini podľa teórie použil povrázky, ktoré by prešli cez otvory v škatule a kryte. Tieto povrázky sa po výmene krytu natiahnú a vytiahnú skrutky. Skrinka z tabuľového skla. Tento únik je zaujímavý tým, že ho predviedli Houdini aj Bessie a účinkujúci je pri ňom vidieť z každého uhla. Táto skrinka drží pohromade pomocou kovu a ťažkých skrutiek, ktoré sú držané na mieste cez otvory v skle.
Veko leží na plocho a je zavesené na jednej z dlhých strán. Predná časť má dve sklopné spony na hornom okraji, pričom horná časť má dve kovové spony, vyčnievajúce na prednom okraji. Keď je účinkujúci vo vnútri, Veko sa zatvorí a ťažké visiace zámky sa spoja cez spony. Tajomstvo spočíva v závesoch. Každá skrutka v zadnej časti škatule má dve časti, dutú skrutku a hlavu skrutky, ktorá je vybavená malou skrutkou. Keď sa hlava skrutky zaskrutkuje do dutého konca, vznikne pevná skrutka, ktorá sa presne podobá skutočným. Znútra škatule môže účinkujúci plochým kľúčom, ukrytým medzi 42 skrutkami odskrutkovať hlavy skrutiek, vytlačiť ich z otvorov, zdvihnúť kryt s háčikmi, ktoré slúžia ako pánty, a uniknúť. Po úteku sa hlavy ľahko vráti na svoje miesto, buď pomocou povrázku znútra, alebo odomknutím vysacích zámkov, čím sa uvoľní predný kryt a skrutky sa nahradia závesmi. Kryt sa potom môže zatvoriť a znovu uzamknúť. Útek zo španielskej panny. Španielská panna je modifikácia slavného mučiaceho nástroja. Je to skrinka alebo škatuľa v tvare ľudského tela, ktorá stojí spriamene a má sklopnú časť, ktorá sa otvára smerom von. Predná časť je namaľovaná tak, aby pripomínala pannu. Znútra je vykladaná hrotmi. Keď je panna zatvorená, je zabezpečená tromi vysacími zámkami, pripevnenými k železným pásom umiestneným cez párty. Aby sa účinkujúci dostal zo španielskej panny, musí uchopiť jeden z hrotov na strane závesu krytu a zdvihnúť sa o zlomok centimetra nahor. Pri každom zatlačení krytu smerom nahor pôsobí pružina každého závesu na západku kolíka a kolíky sa pomaly vytlačajú z pružín. Po dokončení hudiny otvorí škatulu na boku, pričom ako pánty použije vysiace zámky. Po úniku účinkujúci vymení kolíky tak, že ich pretlačí cez pánty zdola. Skrinka sa zdá byť dokonale zabezpečená a pripravená na kontrolu. 4. mája 1914 londýnsky kúzelník Sidney Jocelyn podpísal zmluvu, na základe ktorej Houdini získal práva na predvádzanie triku prechádzanie cez tehlovú stenu. Trik sa začína pohľadom divákov na 9-stôvú vysokú tehlovú stenu, postavenú naprieč pódium spredu dozadu, aby diváci videli na obe strany. Podlaha je pokrytá dvoma veľkými látkami, z ktorých každá je z jedného kusu. Okolo účinkujúceho je umiestnená 6-stopová zástena, ktorá nezaberá viac ako tretinu javiska. Ďalšie plátno rovnakej veľkosti je umiestnené na druhej strane steny. Houdini zdvihne ruky a zvolá na publikum. Tu som. Potom sa zástena odstráni a Houdini zmizne. Obrazovka na druhej strane steny sa odstráni a odhalí Houdiniho. Hoci Houdini použil existenciu tlého koberca pod stenou, aby dokázal, že nepoužíva badacie dvere, v skutočnosti bola látka alebo koberec pre tento trik nevyhnutný. Tkanina musela byť nastrihaná presne na mieru, dostatočne dlhá na oboch stranách, aby kontrolná komisia mohla stáť na samotnej tkanine a nevšimla si pascu pod ňou. Musel byť na javisku, inak by komisia videla pascu pod ním. Pod kobercom Houdini použil jedny dlhé padacie dvere, ktoré prechádzali z jednej strany steny na druhú. Pasca bola sklopná v dvoch častiach a v strede klesala nadol. Keď sa spustili, vytvorili tvar písmena V, dostatočne veľký na to, aby sa Houdini mohol prekrútiť. Keď sa skryl za prvou zástenou, dal signál na spustenie pasce. Vklzol pod stenu a objavil sa na druhej strane. Kým cestoval pod stenou, pozornosť divákov sa často sústredilo na skúmanie hornej časti steny, počítanie tehál alebo sledovanie pohybu tehál. Houdini natočil svoj prvý film pre francúzsku filmovú spoločnosť Pathé v roku 1901. Film s názvom a teraz neviem, či to poviem dobre. Merveille exploit du Houdini à Paris. Úžasné výkony Houdiniho v Paríži. Slúžil na prezentáciu Houdiniho slavných únikov, vrátanie jeho úniku v kazajke. Houdini sa vrátil k filmu v roku 1916, keď pôsobil ako konzultant špeciálnych efektov pri natáčaní thrilleru The Mysteries of Mira, kým jeho kúzelnická kariéra prudko stúpala.
Houdini podpísal v roku 1918 zmluvu s B.F. Rolfom zo spoločnosti Octagon Films na účinkovanie vo filmovom seriáli s názvom The Master Mystery. Harry podpísal zmluvu na stvárnenie Quentina Locka, tajného umelca ministerstva spravodlivosti, ktorý využíva svoje odborné znalosti ako únikový umelec na riešenie zločinov. Počas tohto seriálu mala byť Houdiniho postava pochovaná zaživa, priviazaná na dno výťahovej šachty, zavesená nad viacom kyselinou a pripútaná na elektrické kreslo. Film bol úspešný a Harry o rok neskôr nakrútil svoj prvý hollywoodsky celovečerný film The Green Game. Pri nakrúcaní leteckého triku pre film sa vo vzduchu zrazili dva dvojplošníky, pričom kaskader, ktorý bol dvojníkom Houdiniho, visel na lane z jedného z lietadiel. Reklama propagovala tento zachytený moment a tvrdila, že z lietadla visí sám Houdini. Houdini niekedy v týchto rokoch urobil svoj najúžasnejší trik. Miznúci slon. Podľa zdrojov 7. januára 1918 predviedol Houdini v New Yorkskom divadle Hippodrome ilúziu miznúceho slona. Hippodrom mal najväčšie javisko na svete a tiež súbor cvičených slonov. Ilúzia si vyžadovala len obrovskú skriňu, slona a tým 12 silných mužov. Houdini začal s kabinetom, ktorý opísal ako asi 8 metrov štvorcových, 26 cm od podlahy. Všetky časti skrine ukázal divákom a slon vošiel dovnútra. Po vstupe do skrine sa dvere a závesy zatvorili. Po opätovnom otvorení bola skriňa prázdna a slon zmizol. Veľkosť hipodrómu umožnila Houdinimu ľahko podceniť veľkosť jeho kabinetu. V tom, čo opísal ako asi 8 stôl vysoké, sa nemohol nachádzať 5-tonový 8 stôl vysoký slon. Veľkosť divadla pôsobila, že kabinet vyzeral oveľa menší, ako bola jeho skutočná veľkosť. Taktiež tvar divadla sťažoval väčšine ľudí pohľad cez sloní kabinet. Diváci v prízemí tvorili polkruh, balkónoví návštevníci mali výhľad na hornú časť kabinetu odrezaný a návštevníci sediaci vpredu videli mierne podlhovastý kabinet, ktorý bol nastavený smerom k publiku. Takže jeho predná časť s závesom smerovala k jednému krídlu javiska a zadná časť k druhému krídlu. Takže kam sa podiel slon? No, ten nikdy neopustil skrinku. Houdini jednoducho pracoval v obrovskej nadrozmernej skrini na najväčšom javisku na svete. Kým sa kabinet pomaly otáčal smerom dopredu, tréner, ktorý vošiel do kabinetu so slonom, presúval slona na jednu stranu. Tam sa zatiahla čierna vnútorná opona, ktorá ladila s vnútrom kabinetu a skryla slona. Keď sa predné koncové závesy rozhrnuli, diváci videli len prázdnu skriňu. Nebolo vidieť nič okrem kruhového otvoru v zadnej časti skrine. Svetlo prichádzajúce z otvoru v zadnej časti dodávalo interiéru perspektívu, ktorá minimalizovala tmu. Predná opona bola široko zviazaná na strane, kde bol skrytý slon. Chcel by som spomenúť ešte jeden trik, ktorý Houdini predviedol, ale nie som si istý, v ktorom roku to bolo, nič menej, stále vám ho poviem. Jedná sa o trik s východoindickou ihlou. Houdini tento trik priniesol z neznámeho prostredia vedľajších show do populárnej kultúry na začiatku 20. storočia. Pri tomto triku Houdini prehltol 50 až 100 ihiel, 20 metrov nití, a potom, čo mu komisia skontrolovala ústa a hrdlo, ich všetky vyniesol navlečené. Trik sa začína tým, že si ihly a nite položí na jazyk a zdá sa, že ich prehlta. Na vykonanie tohto triku si Houdini jednoducho položil dĺžku nite už navlečenej na ihly a umiestnil si ich medzi pery a ďasná pred tým, ako mu boli preskúmané ústa. Priviazaním uzla na každej strane boli ihly voľné a vyzerali, že sú normálne navlečené. Tým sa predišlo reálnemu nebezpečenstvu, že by sa ihly uvoľnili z nite, čo by mohlo Houdiniho zraniť. V tomto momente bolo jeho úlohou jednoducho oklamať komisiu.
To si vyžadovalo veľa premýšľania a zručnosti. Pri ukazovaní úst odťahoval hornú a dolnú peru od ďasien a zubov. Najväčšie podozrenie smerovalo k zadnej časti horných ďasien. A Houdini by jednoducho malými prstami roztiahol líce do široka, aby si túto oblasť dôkladne prezrel. Pri vykresľovaní spodných pier a vyťahovaní líc smerom von by jeho prsty zakryli ihlice, ukryté pod spodnou perou. Mohol tiež presunúť ihlu do oblasti medzi hornou ďasnou a perami a po kontrole ich presunúť späť. V prípade extrémnej kontroly mohol Houdini manipulovať s ihlami tak, aby boli skryté pod jazykom. Houdini potom vstúpil na javisko a na jazyk si položil až dva balíčky ihiel a dlhú niť. Potom sa napil vody a vyzeralo to, že ihly a niť prehltol. Priložil si prst a palec k ústam a vytiahol vopred navlečenú dĺžku ihiel. V cieli sa ihly poriadne natiahli cez celé javisko. Houdini však musel byť pripravený zbaviť sa uvoľnených ihiel a nití na následnú kontrolu úst. Na tento účel sa po triku jednoducho napil vody a ihly a nite vyhodil do pohára. Váha ihiel ich prirodzene posunula na dno pohára, kde ich nebolo vidieť. Pohár potom okamžite odniesol asistent. Nebolo potrebné žiadne špeciálne sklo, pretože odraz vody sťažoval viditeľnosť ihiel. Houdini tiež predvádzal variáciu tohto triku pomocou žiletiek. Tento trik sa vykonával takmer rovnakým spôsobom ako trik s ihlou. Avšak namiesto toho, aby do úst vložil falošnú sadu žiletiek, Houdini jednoducho ukázal žiletky na zloženej vreckovke, ktorá obsahovala vopred navlečené žiletky, ukryté v jednom zo záhybov. Pri nasadzovaní čepielok na jazyk by namiesto skutočných voľných čepielok vybal zo záhybu vopred navlečené čepielky. Takto nebolo potrebné zbavovať sa voľných žiletiek pri kontrole z úst po triku, pretože boli ukryté v záhybu vreckovky, ktorú asistent odstranil z javiska. Keď sa Houdiniho kariéra posunula do éry rozhlasu, začlenil túto novú technológiu do svojich vystúpení. Pri predvádzaní rozhlasovej ilúzie začínal Houdini tým, že ukázal nadrozmernú verziu rozhlasovej skrinky, približne 6 stôp širokú a primerane vysokú a hlbokú, vybavenú nadrozmernými číselníkmi. Skrinka stala na vysokých nohách, lemovaných čiernou látkou, ktorú zdvihol, aby divákom ukázal, že sa nič nedeje. Potom nechal asistentov spustiť prednú a zadnú časť nadverne veľkého rádia, aby ukázal, že vo vnútri nie je nič, okrem niekoľkých drôtov a trubíc, čo imitovalo skutočný vnútrajšok rádia. Potom otáčal ciferníkmi rádia, čím sa z obrovského rádia šírila hudba. Keď sa skrinka otvorila, vnútri sa zjavilo dievča. Tajomstvo tohto triku spočívalo v samotnom stole, ktorý obsahoval to, čo kúzelníci nazývajú mechová doska, pozostávajúca z dvoch tenkých dosiek, medzi ktorými je niekoľko centimetrov látky, preloženej tak, aby sa spodná doska dala posunúť do určitej vzdialenosti. V tomto prípade bola spustená nižšie, ako bola hĺbka látky, ktorá lemovala na stôl. Dievča bolo spočiatku ukryté vo vnútri skrinky, pretože Houdini demonstroval, že pod látkou sa nič nenachádza. Keď prešiel k demonstrácii vnútra, dievča sa jednoducho spúšťalo cez padacie dvierka do spodnej časti, kde zostávalo skryté vďaka látke v spodnej časti. Keď sa rozhlasová skrinka opäť zatvorila a začala hrať hudba, dievča sa vrátilo do skrinky cez tie isté padacie dvere, kde sa magicky zjavilo. V 20. rokoch 20. storočia po smrti svojej matky začal Houdini svoju energiu sústredovať na vyvracanie vešcov a médií. Hoci sa nakoniec zameral na dokazovanie, že títo ľudia sú falošní, jeho prvý vstup do sveta naprirodzená sa začal, keď sa pokúsil kontaktovať svoju mŕtvú matku. Zistil však, že médiá, s ktorými sa stretol, boli často podvodníci. Začal teda skúmať ich metódy a tvrdenia a neskôr sa stal samozvaným krížiakom proti ním. Vedel, že ich metódy dokáže zopakovať na javisku a netrvalo dlho, kým sa jeho snaha o kontakt s matkou stala druhoradou pre jeho potrebu odhaliť podvodníkov. Houdini sa hanbil za to, že sa počas svojej lekárskej show vydával za médium a začal si robiť poznámky do knihy. Aby však dokázal, že má otvorenú myseľ, uzavrel so svojimi priateľmi dohodu, že keď zomrie, nadvieže kontakt, ak to bude možné, z druhej strany.
so svojou manželkou Bess vymyslel tajný kód, aby len ona mohla odhaliť oprávnenosť správy. V roku 1923 si vzal voľno od svojho kúzelnického umenia, aby cestoval po krajine a prednášal proti médiám. V nasledujúcom roku vyšla jeho kniha A Magician Among the Spirits, Kúzelník medzi duchmi. Neskôr v tom istom roku sa Houdini pripojil ku komisii, ktorú zostavil časopis Scientific American Magazine, ktorý ponúkol odmenu pre každé médium, ktoré by dokázalo, že jeho veštecké schopnosti sú skutočné. Mesiac potom, ako sa stal členom komisie, sa Houdini dozvedel, že komisia sa dostáva do slepej uličky v prípade menom Mina Crandonová. Okamžite sa rozhodol Crandonovú vyvrátiť tým, že sa zúčastnil na jednom z jej vystúpení, na konci ktorého údajne poznamenal: Mám ju, všetko je to podvod. Aby to dokázal, Houdini vytvoril špeciálnu skrinku na predchádzanie podvodom, to jest debnu so zošikmenou hornou časťou a otvormi pre hlavu a ruky média. Druhé predstavenie, tento raz púštim tejto skrinky, nebolo úspešné a Crandonová nedostala peňažnú odmenu. Na jeseň, o dva roky neskôr, Houdini otvoril novú televíznu show, v ktorej vyvrácal lži o vešcoch a médiách. V každom meste na svojej trase ponúkol Houdini $10,000 každému, kto by dokázal preukázať na prirodzené javy, ktoré on nedokázal vyvrátiť. Predstavenia boli vypredané po celej krajine. Na jar 1926 sa vrátil do New Yorku s úmyslom stráviť letné mesiace s oddychom a vymýšľaním nových záhad na jesennú sezónu. Popoludní 22. októbra 1926 navštívili Houdiniho šatňu dvaja študenti McGillovej univerzity. Podľa správ si Houdini prezeral svoju poštu, keď sa jeden zo študentov, J. Gordon Whitehead, spýtal Harryho, či skutočne vydrží akýkoľvek úder do brucha, ako predtým vyhlásil kúzelník. Harry odpovedal, že áno, ak mu dá čas, aby sa pripravil, a vtedy Whitehead udrel Houdiniho 4-krát do brucha, pričom mal dojem, že Houdini sa na údery skutočne pripravil. Počas celého večera Houdini vystupoval vo veľkých bolestiach. Nemohol spať a nasledujúce 2 dni mal neustále bolesti, hoci lekársku pomoc nevyhľadal. Keď konečne navštívil lekára, zistilo sa, že Harry má horúčku 39 stupňov a akutný zápal slepého čreva. Bolo mu odporúčené, aby išiel do nemocnice na okamžitú operáciu. Harry sa však rozhodol dokončiť svoju show podľa plánu ešte v ten večer. Kým Harry prišiel na pódium, jeho horúčka vstúpila na skoro 40 stupňov. Bol unavený a mal bolesti a jeho asistenti museli často zasahovať a ponúkať pomoc. Diváci uvádzali, že Harry mu chýbali pokyny a zdalo sa, že sa ponáhľa. V polovici tretieho dejstva Houdini požiadal svojho asistenta, aby spustil oponu, pretože už nemohol pokračovať. Keď sa opona zatiahla, Harry sa zrútil na mieste, kde stál, a museli ho odniesť späť do šatne. Lekársku starostlivosť odmietal až do nasledujúceho rána, keď Bess trvala na tom, aby išiel do nemocnice. Harry podvolil a nechal si odstrániť slepé črevo, ktoré však už bolo prasknuté, a lekári nemali veľkú nádej na jeho prežitie. Harry Houdini zomrel 31. októbra 1926 obklopený manželkou a bratom. Jeho pohreb sa konal 4. novembra rovnakého roku v New Yorku za účasti viac ako 2000 smútiacich. Pochovali ho v newyorskom Queense na cintoríne McPellach a na jeho hrobe bol vyrytý erb spoločnosti amerických kúzelníkov. Spoločnosť dodnes každý rok v novembri organizuje na Houdiniho hrobe obrad Zlomená palička, čo je obrad, keď zomrie nejaký známy kúzelník. Bess Houdiniová zomrela v roku 1943, ale nemohla byť pochovaná vedľa svojho manžela, ako si želala, pretože nebola židovského pôvodu. A tým sa končí náš príbeh o Harrym Houdinim, jedným z najslavnejších kúzelníkov všetkých dôb. Ak sa vám video páčilo, môžete zanechať like, prípadne hodiť odber. Houdini bol veľmi zaujímavý človek, hlavne tým, že som ho okrajovo spomínal aj pri videu Lovecraftovi,
tým, že Lovecraft písal pre Houdiniho nejaké poviedky pod jeho menom, keďže Lovecraft tedy nemal nejakú veľkú slávu alebo uznanie a chcel sa presadiť. Houdini bol takisto aj vynálezca, ktorý tuším, že v roku 1917 vynašiel nejaký potápačský oblek s patentom na rýchly útek. Čo sa týka jeho smrti, tak dočítal som sa niekde, že buď to bolo údermi do brucha, alebo že ho nejaký kult týchto médií, proti ktorým často išiel, otrávil. Nevie sa, kde je skutočná pravda, ale viacero verzií opisuje možnosť toho, tých úderov do brucha, takže záleží na každom z vás, čo si z toho vyberie. Miestami to bolo trošku chaotické, ja viem, hlavne tie preklady tých trikov sú celkom ťažké. Takisto mi tam chýbal trik s tou kanvicou na mlieko, kde som nejak som nenašiel nikde, že ako by sa mal, alebo v ktorom roku bol urobený, tak som ho tam nechcel nejako pliesť. Dúfam, že mi to odpustíte, že sa dal video aj tak dalo pozerať, že vás bavilo. A my sa vidíme na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.